Zdravím všetkých, moje meno Mašer a vítam vás pri vlogu po dosť dlhom čase a jak som dal status na Facebooku o tom, že končím s tým, tak toto je také video, ktoré by som chcel povedať, že pravdepodobne s tým skončím. Nemám na to čas, venujem sa škole, venujem sa niekomu v osobnom živote, niečo sa ide to je jedno, prečo sa venujem osobnému životu, škole, kamarátom a tak. Proste na to už nemám chuť, nebaví ma to, ako kedysi. Neviem, čo by som mal začať. Gaming ma absolútne nebaví. Ani hrať, ani natáčať. Challenge, raz začať, možno čo natáčim, natáčam šmári, ale už to bude ako bolo kedy. Takže týmto by som vám chcel povedať, že ďakujem za všetku podporu, čo sa podporil lajkom, komentárom alebo subscribeom. Potešilo ma to. Sám sa uvidíme niekedy na budúce. A video zdieľajte, ak chcete a užívajte. Veľa šťastia v škole a veľa. Čaute.